Она все нехотя зашла. В смысле, я сніму намалювати, відстанем намалювати, а потім сваємо з вами. Ми вже виступили з блоку, я сам си там справила айм-мейкап, а ось ми в парку, то сам си скушала плинку. Окей, то не є постатне, але Катка нас омілом приволала до паркінг-спот, або ніхто нас приволав по витягу, так що ми то виложили на то, що си тут йдемо отфутити. Катка си мисла, що то є нелегальне. Я тут нагадам своє авто, яке ще не мам, а робимо фотошут. Máme fotky. Bolo to vždycky môj dream mať nejakú fotku v parking lote. Akože... Aha, ešte ty. Vyždám to tak. Položila som vás na nemenovaný energeťak. Fotky budú na mojom Instagrame 300 Pancurová, hoď follow, aj na Katky. Nie, Katky nepridá fotky, ale mohla by. Petícia na to, aby Katka pridávala fotky na Instagram, lebo je hot as hell. Pozor, mňa podpíni sa. Takže napíšete si do komentáru, Katka pridávaj fotky na Instagram. Hej. Tak znamená, aký sme boli na letisku. V New Yorku sme boli, alebo čo? Boky, skeny. A teraz už ideme na Vecko, lebo nám treba ísť na WC. V tých filmoch slovensko-českých hrajú vždycky rovnakí herci, ale že vždycky. To sme spôvodne niekde že do mesta, ale je veľmi zima, je fakt, že veľmi zima. Nie som úplne vhodne oblečená, ale chcela som mať cute outfit. Je tu revizor? Mali sme revizora v tej električke, aj revizorku. Mne sa to stalo prvýkrát v živote v Košicách. V Bratislave ma iba raz zastavil revizor. Raz. A tu nás sú také pekné budovy. A bola som tu na vlete. Wow, to je pekné, všetci Košičania sú takí, že what the fuck. Ale keď som tu bola v lete, tak tu na tomto bola nejaká reštaurácia alebo niečo, som tam chcela ísť. Ale neviem, či to je akože podnik nejakej banky alebo čo to je. Whatever, ideme na autobus. Hej, sneží, what the fuck? Je 5. marca, moja sestra má dneska narodky, takže happy birthday to you. Tu už som raz nastupovala na... Tu není tá zastávka. Raz som tu už nastupovala na autobus, ale nie je to tu na... Nevadí, ja to zistím, ja si všetko vždycky zistím. Zistili sme, že sme zle vystúpili. To je fun. Ach, ako vlastne. Treba približiť. Dobehli sme tu za 2 minúty. Strašne by tešie z nosa. Prečo píše, že ide o 2 minúty až? To bude ešte funny day. Už som si spomenula, že som tu prestupovala, keď som išla do Optimy. A vlastne sme vám ani nepovedali, že ideme do jednej italianskej reštaurácie. Jaký máš červený nosík? Hey. A ideme sa napapať. A veľmi to stojí za to. Už mi omrzajú ruky. To fakt tak. Však akože nás. Ja nie. Vec sa má tak, že sme vystúpili už z električky. Našli sme zastavku na autobus, lenže ten autobus ide až o 7 minút či o koľko. A nebudeme toľko dlho čakať. Takže tam ideme pešo, je to 4 minúty po rovine. Tom Holland. Môj manžel. Teda prvý je Timothy Chalamet, on je môj backup. Či? Kto je backup? Timothy alebo Tom? Jo. Už si vyber. Už sme tu, našli sme to. Google Maps nás úplne navigovali zle, takže som zase išla podľa svojho umu. Say hi to my vlog. Yeah, je to nice. Wow. Wow. Musela sme sa presadiť, aby som si mohla ten nabíjať telefon, lebo tam nefungovala sestrička. Nebijem. A už tu máme polievočku. So cute. Úplne to vyzerá pekne. Dobrú chuť. Oh my god. Oh my god. To vyzerá tak dobre. Normálne, cítime sa tu veľmi fancy. Wow. Mali by sme tak rýchlo jesť a všetko. Nebudem jesť cestovinu 3 minúty. A ja rozmýšľam, či si ešte nedám tiramisu, lebo ja strašne milujem tiramisu. Ale dlho som už nemala také dobré, naposledy v Prahe. Tak asi 20. Sme práve v sekači.
tetka našla topánku. Daj to ešte raz k hlave. Aké to je číslo? 50? To dám na miniatúru. Číslo 52. No, bola som blízko. Koľko, 38? No. I'm just casually sitting here. The difference. Počkaj. Kde? To je merch? Shein. Ešte veci zo Shein, no som nevidela sa kece. Ja tiež ne. Vieš, to už spadla. Spadl ten hype. Stále je vonku zima. No, ideme kúpiť to slovo. Ideme kúpiť to slovo. Krásne. Zde ako záboj. Presne tak. Nádherné. Pri tom kameni sa sfoť. To neviem, čo tu ako symbolizuje. To ide teplo odtiaľ. Oh my god, toto je top. Dracula. A ja som bola ona. Taký som mala iné. Nie, ja som bola tá Franky. Milujem. Milujem. Napíšte mi do komentárov, kto ste zbierali nálepky Monster High, lebo ja ich mám asi všetky. Totálne waste of money. Ty furt musela mať všetky. Hej. Aj znaty. Aj znaty. Keď na ty pozrieš video, pozdravujeme. We are in Berška. Nádherné. Hi, my už sme po vlaku, ja som vám veľmi v Valparku nič netočila. Potom sme už utekali na vlak, ja som si kupovala lístok už s tým, že som bola vo vlaku a o minútu mal ísť vlak, takže to bolo dosť také, že stresy, ale stihla som to. Všetko je v pohode, o chvíľu už vystupujeme. Už som jej pridala z dneška tie top fotky na Instagram. Ako vyšlo fakt dobre, vyšlo veľmi dobre, veľmi sa mi páčia. Tu som sa vás pýtala, že či chcete zajtra vlog, zajtra nový vlog, áno nie. Bežte ma followovať na mojom Instagrame, pre takéto úžasné fotečky a všetko, zaujímavé storky a tak. A taktiež nezabudnite zanechať odber na tomto YouTube kanáli, odber, like, nejaký krásny komentár, napríklad dajte mi vedieť, nejaké top miesto v Košice, ktoré by som mala niekedy navštíviť, alebo čokoľvek, napríklad, že ako sa máte, čo ste jedli a tak. Budem ťačná za každý jeden, pretože pomôžu algoritmu tohto videa, to už viete. A myslím si, že to už bude asi všetko. Dúfam, že ste ma počuli dobre. Vidíme sa na budúce. Bye! A dajte vedieť, či by ste chceli viac takýchto úplne že random vlogov, alebo vás to vôbec nezaujíma. A taktiež mi napíšte, aké ďalšie videá by ste chceli vidieť na mojom kanáli. Na budúci týždeň chystám jedno úplne že mega úžasné video, veľmi sa na to teším, keď mi už prídu veci, ktoré som si to objednala. Takže sa máte na čo tešiť. Žiadny spoiler. Ade, bye bye.